Cheese on my knees, zdraví vás Trabo, vítaj pri ďalšom vlogu. Dnešný vlog si spravíme malú, alebo takú možno aj väčšiu rekapituláciu leta backstage. Povieme si, ako som sa dostal do backstage z Black Eyed Peas, ako som sa dostal ku ich dvornej speváčke, nejaké zákulisné info z backstage z koncertu Travisa Scotta v O2 Arene, nejaký backstage z Frontline festivalu, pražskej RM Tour a v neposlednej rade si dáme na záver rozhovor so samotným Homerom. OK, takže poďme sa na to pozrieť. Nachystaj si nejaké chalky a let's go! Takže ako som sa dostal ku dvornej spevačke Black Eyed Peas, Jessica Ray, v podstate šlo o zákazku, projekt pre Českú centrálu cestovného ruchu Czech Tourism, kde vlastne pracujem ako manažer audiovizuálneho obsahu a prišiel projekt od Four Seasons, od hotelu v Prahe, kde u nich je ubytovaný kapela Black Eyed Peas, ktorá mala odohrať v tom týždni v Prahe v Žlutých Lázních svoj koncert. No a pre túto speváčku a jej kamošku influencerku Anu de Guzman si Four Seasons Hotel pripravil zaujímavý program, ktorý chceli natočiť a chceli z toho spraviť nejaké promo reels. No a oslovili nás, kde vlastne som prišiel. Prvou časťou programu bolo šampanské na rooftope s krásnym výhľadom na Pražský hrad, na Vltavu a na celú Prahu v podstate. Tu sme strávili nejakých 10-15 minút, bolo to hodne rýchle, ale o to intenzívne. Do piče! Druhou časťou programu bola plavba loďou po Vltave, kde po nás prišiel vlastne kapitán od Four Seasons Hotel. Plavba bola sprevádzaná príjemnou muzikou, šampanským, dobrým pokecom, kde vlastne bola završená chodením po Vltave, čo som videl ja v Prahe za 3 roky úplne prvýkrát. Bolo to hodne fresh, hodne cool, baby si to velice užili a velice vibili. Tu na tejto lodi vlastne ma Jessica oslovila, že čo robím nasledujúci deň v deň ich koncertu, že či by som nemal čas a nechcel by som prísť do backstage a či by som aj nechcel natočiť nejaké reelsko, nejaké video. Ja som samozrejme neváhal a dohodli sme sa a nasledujúci deň vlastne som prišiel tam do backstageu ku ním, kde v podstate ich celá crew ma privítala veľmi ako sympaticky v zmysle, že každý od nich prišiel za mňou, usmial sa, podal mi ruku, predstavil sa mi, no a následne celé točenie prebiehalo akoby velice super. Spravili sme tam nejakých pár shotov ešte v rámci backstage, ale ako video ja som mal skôr predstavu, že budem robiť zo samotného koncertu. V backstage okrem crew Black Eyed Peas bola ešte jedna kamoška od Ana de Guzman, čo vlastne bola taká magická žena, ktorá robí vystúpenia triky s kartami. To je vlastne tá influencerka, ktorá bola deň predtým s nami aj na tej loďke. A plus tam mala svoju kamošku Adelu, ktorá bola takisto taká magická žena, ktorá tam robila vlastne triky s bublifukom a so skakalkami, s takými gulami. No a celé to bolo velice príjemné, bola tam velice dobrá energia, dobrý vibe, dobré atmo. Lázne to mali velice super zorganizované, bolo tam fullka, bol to sold out. Koncert bol úplne super, úžasný, veľmi som si to užil, aj keď som popri tom pracoval. Po koncerte sa vlastne, sme tam boli asi do nejakej 11:30, 12:00, dali sme si nejaké drinčiky, robili sa tam tie triky, baby tam zabávali celú crew, všetkých ľudí. Ľudia si tam chodili po podpisy, po fotky za ľuďmi z Black Eyed Peas. Pre mňa to bolo absolútny big zážitok, tým vlastne, že tam bola kapela, ktorú som ja počúval ako mladý chalan na strednej škole, takže vlastne pre mňa veľmi veľký zážitok. Shoutout a veľký dík Jessike, ktorá vlastne chcela, aby som s nimi šiel potom aj na afterku do Duplexu, na čo som ja už reagoval, že to úplne nedávam, lebo som mal techniku pri sebe, potreboval som sa ísť domov prezlieť, zosprchovať a druhý deň, druhé ráno som v podstate normálne mal pracovný deň, takže som to skipol. Následne vlastne som sa dostal na koncert Travisa Scotta, čo bola tiež akože obrovská halus, kde som sa dostal cez kamošku modelku, ktorú som točil na produkt video pre Canaspace, kde
ju si vlastne vyžiadal manažer Travisa Scotta do backstageu a ona mi vybavila normálny listok do arény. Koncert Travisa Scotta bol pre mňa určite ako splnený sen. Atmosféra, energia, vibe na tom koncerte bola úplne neskutočná. A nebol fakt, že jeden človek, čo by sedel, celá arena skákala, bola na nohách, užívala si to. Travis bol úplne, jeho energia bola šialená. Úplne som nechápal, čo sa deje, takže som si splnil vlastne sen vidieť naživo Travisa. K nejakému takému zákulisnému backstage infu, ešte viacej bližšiemu som sa dostal cez rozhovor s Denom. Počuli sme, že sa stal nejaký fuck up včera s Travisom, s koncertom, tak vieš nám nejak bližšie povedať niečo k tomu? Zaplatil jsem si nějakou jako větší částku za backstage access a nebyl to backstage access. Zůstali jsme vyset v salonku, sebrali nám telefony, nic moc, nebylo to moc dobrý. A kde nastala akože nějaká komplikácia zo strany? Akože Já si myslím, že Travisův tým to úplně jako nezvládl, takže se to k Travisovi nejspíš ani jako nedostalo. Ktorého som vyspovedal na Frontline festivale v backstage, kde som sa dostal vlastne cez Homra a začal som vlastne, toto bola moja úplne prvá skúsenosť s moderovaním alebo s rozhovormi pre Homies TV, za čo Homrovi dávam big shoutout, díky Braško. Okrem Bezdena som sa tam porozprával s Rohonym, so Sergejom B, s Ikim z Gunpointu, big shoutout Gunpoint, za mňa úplne unique content na českej YouTube scéne. Okrem nich som tam spravil ešte jeden big rozhovor s Unknown Team, čo je veľký UK rapper. Okrem nich tam vystupoval Robin Zoot, Young Horn, YG Morris, Hardrico, Gleb. Boli tam vlastne 3 stage, zorganizované to bolo veľmi zaujímavo. Moja druhá skúsenosť s moderovaním bola na pražskej RM Tour, kde som sa takisto dostal cez Homra, kde som moderoval pre Homies TV, kde som sa spoznal zase s Honzom Strachom, kde som s ním spravil rozhovor. V akom najdivnejšom mieste si mal sex? RM Tour v aute som měl sex. Banger. Opakuj po mne, hej? Aha. Žltá? Žltá. Modrá? Modrá. Zelená? Zelená. Čo je opak čiernej? Čo je opak černej? OK, zvedol. Ale nejsem čerejší. Ako pražský RM Tour by som povedal, že to mali zorganizované úplne neskutočné. Bolo to na Štvanici, kde som tento rok točil alebo pracoval, prvýkrát moderoval a bol som tam vlastne už celkovo tretíkrát tento rok. Ani raz tam nebolo toľko ľudí, ani raz tam nebola taká energia, taký vibe, také atmo. Pozvali tam skejťakov, mali tam skejťací program od Davida Lua, big shoutout, robili tam neskutočné triky, spravili tam neskutočnú energiu, čo potom vyvrcholilo extrémnymi vystúpeniami Viktora Šína, DJ Viča, Ernesta, Maniaka, Resta a veľa ďalších. Troška kameňom úrazu za mňa bolo vlastne, že o nejakej 11. museli stlmiť hudbu kvôli tomu, že z Prahy 7 sa ľudia sťažovali, že tam je obrovský hluk. Som ako moc nepochopil, keďže to je miesto, kde sa organizujú parties, čo som tam nikdy nezažil predtým, ale nevadí, aj bez ohľadu na to bolo fakt banger. Škoda je vlastne, že tam nevystúpil Eggy, ťaz letošného McRapu. No a dostali sme sa k záverečnej časti tohto vlogu, čo je samotný rozhovor s Homrom, kde sa dozviete, ako som sa dostal k Homrovi, ako som sa dostal k moderovaniu pre neho, čo nás ešte možno spoločne čaká. Zdravíme z RM Tour. Čo bol tvoj main reason sa presťahovať do Prahy? Dostať pele do huby. Ne, však bracho, jaký by bol tvoj dôvod sa neodsťahovať do Prahy, chápeš? A tak ty si z Bratislavy, že tak Bratislava je tiež ako big city, vieš? Jo, Bratislava je super, akože to je na Slovensku asi jediné miesto, kde by som si vedel predstaviť žiť, víš čo, ale... Ale išiel si do odtiaľ. No hej, predsa len proste som si hovoril, že poviem vyskúšať, aké to je tu. A tak proste spoznať akože novú kultúru troška a je akoby za biznisom, vieš čo, predsa len ako je to tu. Podľa teba sú tu lepšie možnosti ako v rámci toho, čo sa ty pohybuješ ako v Bratislave? Asi hej, ako, alebo vieš čo, ono vlastne tá kultúra, odkedy som tu, tak išla dosť hore, celkovo to je akoby repová takto. To sa mi ľúbi, no, že vlastne vznikla tu nejaká nová vlna a s tým sme začali proste nejak pracovať, aj vlastne
ten Mac bol v rámci toho založený a tak. Ja som treba tiež žil v Bratislave, že cca 2 roky, ale kam tu v Prahe proste za pol roka som mal že kontakty v odvetví, v ktorom som v Bratislave za 2 roky absolútne proste sa nevedel pohnúť trebárs. No akože ja som si to v Bratislave ani zase tak nevyskúšal nejaké podnikanie alebo niečo, ale myslím si, že viem dodnes, že tam není toľko parties jak tu lebo to vieš, že napríklad v Bratislave v meste mi tam ľudia hovoria, že nemajú kam v noci ísť, alebo tak chápeš, tu je klub na každom rohu otvorený od pondelka do nedele, takže proste teraz v tom DJingu je toto určite ako lepšie. Kto v Megu ťa najviac sere? Ja za poslednú dobu asi Forgen iba, ale to je klasika. Ja som to doma aj čakal, že ho povieš. No, tak to je klasika. On ti to odpustí proste. Ale tak ono je to v pohode, proste robí pičiny, tak sa akoby na neho urazí, tak sa na teba urazí, alebo ty na neho, ale proste... Na druhý deň sa spolu zn***ete. Jo, on akoby sa vie potom spamätať. Ako vznikla myšlienka spraviť humorwear? Bolo to niečo, čo treba som nosil ja, nejaké baggy pants a takto. A bolo to zrovna v období, keď začali akoby znova sa vracať. A teraz budem robiť normálne novú značku. Akú? Či nechceš prezradiť, chceš prezradiť? Ja môžem ti povedať. Nutshare sa to bude volať. Ako? Nutshare. Nutshare? Okay, zaujímavý názov. Vždycky si bol taký, že si nosil oversize, jakoby strih, aj keď to proste nebolo trendy? Prchy som nosil trash oversize a jeansy slim, ale chápem, no, ako teraz by to vyzeralo vtipne, ale za 5-10 rokov, kámo, to sa to vráti, to je akože, to je cyklus proste, to sa vždycky bude vracať. Aký je tvoj dnešný joint count? Dal som si treba 6 blinkrov dneska za celý deň, takže to by boli 3 brka a teraz som kamo ulil také tlsté kali, čo mi tam k nosi zubalil, že fú, som jak je určite poznať aj z tohto videa. Okay. Detský crush. Ja Fergie bola môj taký tínedžerský crush, úplne detský, boli Spice Girls a slúbila sa mi tá Victoria Beckham a ešte... Selena Gomez a na Montana nič? No už som bol starý, asi. Ja som iná generácia, Braško. Čo ťa presvedčilo hardnúť tak super moderátora nového do Homies TV? Čo ťa presvedčilo? Cena. Díky za poníženie takéto. Trabo sa prihlásil pôvodne na strihača, alebo ako že kamera a takto. A akože mali sme konverzáciu a tak a cítil som z toho ten skôr potenciál, že pred kameru a myslím, že... Cením. Díky moc za príležitosť, Braško. Hráč alebo sráč? Hráč. Zober nám gin tonic. Aj. Ty nám nedám peniaze, Braško. Díky moc, že si dopozeral tento vlog až do konca. Určite nezabudni dať koment, odber, like. Daj vedieť, ako sa ti tento vlog páčil. Určite plánujem robiť zaujímavejší content v zmysle, chcel by som viacej inšpirovať týmito videami mladých, motivovať, chcel by som ukázať môj lifestyle, čo mne funguje, už čo sa týka treba športu alebo stravy, takisto nejakých mojich lifehackov, moje rutiny, takže určite ak si ideš tieto veci, tak daj odber, aby ti nič neušlo. Trabo Maker. Let's go!